Byť vojakom, hasičom, policajtom či záchranárom. Sníva o tom snáď každé dieťa. Na akcii venovanej týmto zložkám si deti veru prišli na svoje. Čo sa ti tu páčilo? Mne sa najviac páčilo tá prekážková dráha. A tebe? Mne sa páčilo, že tam sme boli vojakmi. A ty by si čím chcel byť? Policajt. A ty? Ja by som chcel byť vojakom. Aj tento rok sa nám podarilo zorganizovať našu akciu Kto stráži postielku, keď spím. Je to náš 3. ročník. Sme veľmi šťastní, že sme zase natrafili na ústretových a veľmi ochotných ľudí, ktorým sme volali. A je naozaj niekedy až heroický výkon dostať sem všetkých členov záchranných zložiek, či sú to hasiči, či je to mestská polícia, štátna polícia, vojaci a takisto záchranári. Všetci boli veľmi ochotní. Tento rok nám aj Nemšová útvar vojakov poskytol veľké auto, malé auto, Rambo dráhu, súťaže pre deti, takže som veľmi z toho potešená a myslím si, že aj deti si to dnes veľmi užijú. Na najmenších čakali rôzne úlohy a kto iný by mal ísť príkladom, ak nie sám primátor mesta. Je to veľmi výstižné v tom zmysle, že sa tu stretávajú všetky záchranné zložky Slovenskej republiky, či už armáda, policajti, štátni, mestskí, záchranári, hasiči. To sú všetko ľudia, ktorí prichádzajú do svojho povolania dennodenne. Ja hovorím, že to je tiež poslaním, tak jak je to zamestnanie lekára alebo učiteľa. Títo ľudia prichádzajú dennodenne do práce s vedomím toho, že môžu riskovať svoj vlastný život, aby zachránili niekomu inému ten život. A to je naozaj obdivuhodné. Pre nás toto by mali byť tí praví hrdinovia, ktorí vlastne im ukazujú, čo obsahuje ich práca, a som rád, že takéto podujatie v Bánovciach organizujeme. Myslím si, že by si to zaslúžilo aj väčšie priestory a väčšie podujatie. Budeme nad tým, verím, uvažovať. Toto sú naozaj ľudia, ktorí si zaslúžia náš obdiv, a ďakujem pani riaditeľke a personálu, že materskej školy 9. mája takéto podujatie pre deti organizuje. Táto aktivita pre všetky deti materských škôl v meste má aj silný edukačný charakter. Ukazujú im vojaci, policajti, záchranári, mestskí policajti, hasiči, čo všetko robia pre ľudí, a v podstate aj detičky si skúšajú rôzne veci, skúšajú si odevy vojenské, potom dávajú prvú pomoc, sa učia, takže je krásne toto podujatie s tým, že nielen deti sa sem idú hrať, ale sa idú sem aj vzdelávať. Takže by som chcela veľmi poďakovať celému kolektívu materskej školy 9. mája, že toto zorganizovali. Je to naozaj nádherná akcia a ja dúfam, že na budúci rok sa nám ju podarí vytiahnuť na námestie. Naša akcia by sa nemohla uskutočniť bez veľkej pomoci mesta Bánovce nad Bebravou, ktoré nám prispelo finančnou čiastkou. Takisto sú to sponzori malinkí, väčší, ktorí nám pomohli zabezpečiť pre deti občerstvenie, aby naozaj nikomu nič nechýbalo, aby sme sa o všetkých mohli rovnako postarať. Veľmi by som chcela poďakovať všetkým mojim zamestnancom, mojim kolegyňam, prevádzkovým pracovníkom, pani kuchárkam, ktorí dneska podali heroický výkon, a naozaj ako pekári v pekárni nám už od skorého rána piekli moravské koláče, chystajú obedy pre zložky, pretože naozaj ich tu máme veľa. A patrí im moja veľká vďaka.